Čaute všetci, vítajte u nového videa. Zase z tejto série, že Cesta gymnáziom, teda tak by som to nazval, už teda je to tretí diel, tretí ročník. A to spravíme to také živé, nie? Dostal som aj také feedbacky, že teda už mám správnu osnovu, samozrejme však snažím sa posúvať sa každým videom. Čiže ak by vás ešte niečo napadlo na zlepšenie, tak ľudne píšte do komentáru, alebo na Instagrame, alebo cez Facebook, kľudne hoci kde píšte, ja si to všetko prečítam, spracujem, zakomponujem, snažím sa podľa toho ďalej riadiť. Čiže ďakujem za každý feedback, môžeme sa presunúť ďalej. Teda dneska som si prechystal tretí ročník, mám teda spísanú osnovu veci, tak dúfam, že sa nezamotáme a môžeme ísť na to. Tretí ročník, takou prvou vetou, čím by som ho charakterizoval, čo je iné ako v ostatných ročníkoch, to sú semináre. To sú voliteľné predmety, ktoré začínajú v 3. ročníku, oni sú potom aj v 4. ročníku, čiže ono v podstate si už volíš svoj vlastný rozvrh, si vybereš, čo sa chceš učiť. V nadväznosti na tie predmety, oni nadväzujú potom na maturitu, čiže oni by, keby ťa mali tak ešte ti to tak lepšie dovysvetliť, tie učiva lepšie ťa tak pripraviť na tú maturitu, aby to bolo pre teba ľahšie. V 3. ročníku si vyberáš 2 predmety, ktoré budeš mať ako 1 hodinovku v týždni a budeš ich mať 2-krát do týždňa. Čiže napríklad, keď si vybereš chémia a matematika, ako som mal ja, tak pondelky a stredy chémia, útorky a štvrtky matematika. Vždycky 1 hodinovka, vlastne ako keby si mal hociaký iný predmet. Len to je v tom iné, že to je tvoj volený, že to je ten seminár, niečo, kde sa rozširuje to učivo. Ja potom ďalej k tomu prídem. V 4. ročníku sú zase volí až 6 predmetov takto. To je 12 hodín, to sú 2 hodinovky, ale to prídeme potom vo videu o 4. ročníku, že 4. Semináre slúžia na to, aby rozšírili to učivo, hlavne v tom 3. ročníku, ono niektoré aj v 4. ročníku, aj keď v 4. ročníku sa väčšinou už tak opakuje. Tak sa aj potom semináre volajú, že rozširujúca chémia, rozširujúca matematika, alebo seminár z biológie, kde vlastne tiež prebieha taká tá nadväznosť na tie predošlé informácie. Ja som si vybral seminár z rozširujúcu matematiku a rozširujúcu chémiu. Netreba zase brať tie predmety nejak tragicky, že keď ti to nesadne v tom 3. ročníku, lebo ja som mal, ako hovorím, že tú matematiku a chémiu a maturoval som z biológie a z chémie. Čiže ja som mal, alebo skôr nemal, tú matematiku v 4. ročníku. Že ja som si vybral namiesto tej matematiky biológiu. Čomu sa samozrejme dostaneme v samostatnom videu o seminároch, ktoré plánujem, lebo to sú také obširnejšie veci okolo tých seminárov a nechcem mať o tom celé video o tom 3. ročníku, ale na matematiku teda my sme vychádzali z tejto knihy a teda v tom 3. ročníku. Akože bolo to dobré, že keď som náhodou niečomu neporozumel, tak som si to vedel dohľadať v tej knihe, táto matematika. A na chémii to sme zase nevychádzali, ale to sme mali ako také, že dáme to už doporučenú literatúru, alebo nie, že doporučenú, ale že z tých všetkých učebníc, čo existujú, tieto, že tá úspešná maturita, tak tie sú fakt parádne. Viem, že to, čo je, že úspešná maturita z biológie, tak to aj neodporúčajú naši učitelia, že kupovať, lebo tam je veľa chýb a nie je taká dobrá. A táto chémia, tá sa im vydarila. Musím naozaj povedať, že či v 3. ročníku, či v 4. ročníku, či v príprave na prijímačky, alebo aj teraz, keď zabudnem nejaké veci a chcem si to pozrieť naspäť, tak to je úplne parádne spravené. Jedna je, že organická chémia a biochémia a druhá je anorganická chémia a všeobecná chémia. A teda musím povedať, že naozaj tie predmety sú spravené tak, že tá chémia je spravená tak lopatisticky, že naozaj všetko tam je napísané úplne parádne. Či už tam je napísané, že rozširujúce učivo, alebo že čo máš vedieť. Dokonca sú tu aj testy, tuším, by tu mali byť. Áno, sú tu aj testy na konci každej kapitoly, že sa vieš preskúšať a úplne dopodrobná, postupne, čiže úplná paráda, naozaj skvelé, tieto odporúčam. No a teda tieto knihy sú z tie, ktorých som ja vychádzal a ktoré mne pomáhali v 3. ročníku. Tá biológia sa teda neoplatí, to viem, že to aj naši učitelia hovorili, že tá není až tak dobre spracovaná. Ako som povedal, že týmto seminárovým veciam všetkým sa chcem venovať v samostatnom videu, kde bude so mnou aj Jakub a Roman.
kde to tak celé preberieme ešte, lebo aby si navnímal aj ten iný pohľad, lebo ja som mal teda seminár, som si prešiel biológiou, matematikou a chémiou, viac menej, a potom ešte literatúra kajka, ale oni mali aj, že dejepis, občianska, psychológia, takže aby si to videl, tie predmety, dá sa povedať, že zo všetkých uhlov, ako to bolo. Tretí ročník je posledný rok, kedy sa učíš predmety ako je chémia, biológia, dejepis, fyzika, geografia a informatika. Začínate ale predmet občianska, čo vlastne je keby niečo nové. To som ja napríklad nevedel, keď som nastúpil na gymnázium, že tieto predmety sa učia 3 roky. Potom, keď chceš vlastne pokračovať, tak si ich môžeš dať ako seminár. Buď v tom 3. ročníku ako rozširujúcej učivo, alebo v 4. ako opakovanie na maturitu. Dá sa teda povedať, že s mnohými z týchto predmetov sa v tomto 3. ročníku vidíš posledný krát. Keď ich chceš sa ich učiť ďalej, tak si ich už musíš sám vyvoliť ďalej. Teraz poďme sa pozrieť na to, ako prebiehal ten školský rok na Golianku viac menej. No. To bolo, že v septembri sme začali dofe ceremóniou, čiže ja som mal striebornú dofe ceremóniu, keďže rok predtým som robil, teda v 2. ročníku som robil striebro. A znova v septembri sme mali ceremóniu, kde sme my už išli do Bratislavy. To sa teraz už tuším koná takto, že náš nitriansky kraj, že sme to mali v Bratislave. Tam sme boli všetci strieborní a bronzoví dofáci a niektorí sme my začali robiť už zlatú úroveň. V októbri nás čakali imatrikulačky, čiže to už sme boli všetci nabudení, že paráda, a išli sme si to užiť ako tretiaci. K tomu by som povedal, že tretí ročník bol za mňa asi najkrajší ročník, pretože po tom ťažkom druhom to bolo také vydýchnutie aj z toho pohľadu, že nebolo až tak kvanta tých učiv a ďalšia vec bolo, že som sa učil to, čo som chcel, že som si vybral tie predmety, čo akože bola, že fakt, že pomoc, že som sa naozaj, že mega tešil. Ďalšou vecou bolo to, už ten kolektív bol taký zohraný, už sme sa tam tak dobre poznali, čiže to bola úplná paráda. Ten 4. ročník už prebehol strašne rýchlo, čiže keď to takto zhodnotím, tak naozaj ten 3. ročník si naozaj všetci užite, jak sa len dá, lebo to bol najkrajší ročník z gymnázia. V novembri nás čakala exkurzia ľudského tela, to sme išli do Bratislavy. A taktiež v novembri už som ja a niektorí moji spolužiaci začali chodiť na DODčka po vysokých školách, lebo je lepšie, keď už sa na to zameráš asi v 3. ročníku. Ja som mal najprv plány ísť na chemickú školu, ale potom som to zmenil a dal som si cieľ medicínu. Čiže naozaj sa to úplne celé otočilo. Pobehať po tých DODčkách je dobrý nápad. Ja som hneď v novembri využil to, že lekárska fakulta mala deň otvorených dverí a to bolo vlastne prvé DODčko, na ktoré som išiel. V decembri nás čakal klasický benefičný koncert, kde som v 3. ročníku vystupoval iba v zbore, ale zase užili sme si to ako partia, že sme tam boli na nácvikoch na celý ten deň pred tým benefičným. Vlastne v podstate to prebiehalo skoro rovnako ako minulý rok, čo si to pozrieť v tom 2. ročníku. Ďalšiu vec, čo by som mal spomenul, je, že je dobrý nápad ísť so spolužiakmi, takto keď už ste všetci spoznaní, na vianočné trhy, vianočné mestečko. Ono aj celý ten 3. ročník sa nesie v tom znamení, že všetci oslavujú 18-ky, ale však treba s rozumom hlavne oslavovať. Teda tie vianočné trhy vedia tak celý ten kolektív tak podporiť. Tak však zoberte aj vašu triednu profesorku a spravte si taký výlet pomimo školy, buď cez teda tie vianočné prázdniny, alebo tesne pred, jak už býva trošku voľnejší čas, lebo naozaj ono to je super, my sme tiež tak párkrát vybehli, naozaj to bolo skvelé. Pomedzi tie vianočné trhy, však samozrejme pred ukončením kalendárneho roka, jak už bývajú Vianoce, tak pred tými Vianocami mávame typické vianočné trhy na Golianku a teda tú Mikulášskú kopačku, čo sú teda parádne aktivity, do ktorých odporúčam sa zapojiť a nespraviť to tak, že skipnúť školu a nebyť tam, lebo naozaj sú to parádne dni. V januári samozrejme ukončenie školského roka, naháňanie známok, opravovanie na poslednú chvíľu, že nejak vyčarovať, vykúzliť nejaké tie lepšie známky, vyťahať tie priemery hore vyššie, ale vo februári trošku uvoľnenie, samozrejme oddychový týždeň, nejaké aktivitky, yoga, meditácia, samozrejme, valentínsky ples. To sme mali, tuším, to bol 2. rok,
čo už bol valentínsky plod, ja som na prvom nebol. To je to, čo som spomínal v tom videu v prvom ročníku, že ja som nechcel chodiť na takéto aktivity, čo bola veľká chyba. V tom treťom ročníku sme išli, samozrejme. Bola to pecka, samozrejme. Viac menej celá škola sme sa napratali do Domu Kreativity, čo je vlastne v Nitre na pešej zóne. Sme si to užili aj s našimi učiteľkami, čiže úplná paráda. Je to naozaj taká akcia, niečo podobné ako tej imatrikulačky, ale to je to skoro o tej zábave, tancovaní a užívaní. A je to vlastne je to také formálnejšie, čiže je to paráda sa tam pofotiť a potom fotky na Instagram a úplná pecka všetko. V apríli nás čakalo deň otvorených dverí na Golianku, čo po takej dlhšej pauze, keď bola korona, tak sa to vtedy diať nemohlo. Ja som tam teda bol so svojimi akože hasičmi, čo sme vtedy založili na Golianku. A to fungovalo tak, že keď funguješ v nejakej tej časti, že školský parlament, u hasičov, alebo Erasmy riešiš rôzne aktivity na škole, tak na tom dni otvorených dverí ukazuješ teda tým budúcim prvákom, deviatakom alebo osmakom, čo chcú ísť na školu a rozmýšľajú o škole, tak ukazuješ, ako to u nás funguje, prebieha, ukazuješ, aké máme možnosti a typy krúžkov a v laboratórii chemické pokusy. Rôzne veľa toho máme naozaj, čiže to bolo také zaujímavé byť súčasťou takéhoto niečoho. V apríli nás taktiež čakala exkurzia do Poľska, čo sme išli že do Krakova, Osvienčimu a do tej solnej bane Veličky. V Krakove bola paráda, pozreli sme si to historické centrum, to sme mali tak do obeda, neskôr sme potom išli do tej Veličky, deň predtým sme nastavili Osvienčim a z toho Poľska, hlavne z toho Krakova Veličky máme aj vlogy, tuším sú 2 a tu si ich môžete pozrieť, takže všetko je zdokumentované, vieš sa prekliknúť naspäť, že ako to asi vyzeralo. Ďalej nás čakala expedícia v máji, keď všetci maturovali a tu napríklad mňa s Jakubom už chytil taký ten trošku tlak, že my maturujeme budúci rok, že jak to rýchlo ubehlo. Vtedy sa väčšinou u nás konajú expedície do FE v tomto maturitnom čase, aby žiaci nechýbali moc z vyučovania, čiže paralelne navrhnuté. A v júni sme mali noc v škole. A to musím povedať, že to bola úplne parádna akcia. My sme sa toho najprv báli, že to bude nuda, že o ničom, ale akože byť celú tú noc v škole a tam pozerať filmy a pukance mať a bagetku a užiť si to so svojimi spolužiakmi, kamarátmi, tak to je úplne paráda. Hlavne, keď tiež nespíte, ako ja a Roman, z toho tiež máme video, keď sa to volá, tuším, Noc v škole, to teraz vybehne. To niekde by to malo vybehnúť. Naozaj pecka. Jeden z top zážitkov, ktoré som mal na Golianku. Toto by bolo z 3. ročníka všetko. Ak budeš mať nejaké otázky, kľudne píš teda, či už na Facebooku, na Instagrame, na YouTube, hoci kam, hoci kde to napíš. Ja skúsim na to odpovedať. Taktiež, ak sa vám to páčilo, lajky, odbery, zdieľačky, zazdieľajte treťakom, aby vedeli, do čoho idú. Alebo kľudne, ak si prvák, tak si to takto celú sériu môžeš pozrieť, čo ťa asi čaká. A vidíme sa už v tomto ročníku, lebo 444. Zatiaľ sa majte a čau.